vidíte, sľuby držíme. A tak Subaru Outback máme opäť tu. Ešte krátky pohľad do interiéru, aj ten v porovnaní s predchádzajúcou generáciou narástol a skutočne poskytuje dosť miesta pre 5 pasažierov. Tak, a sme pri pohonnej jednotke. Subaru dlho chýbal vznetový motor, čo ho na niektorých trhoch handicapovalo, ale to už je minulosť. V dnešnej globalizácii nie je problém objednať si motor od iného koncernu a viaceré automobilky to využívajú. Ale Subaru nie. Jeho konštruktéri dlho pracovali na vývoji motora spaľujúceho naftu, ale pritom, aby zostal rovnakej konštrukcie ako ich benzínové motory, teda Boxer. Plochý motor s protibežne sa pohybujúcimi piestami. Jeho najväčšou prednosťou je nižšia hmotnosť, menšie rozmery a vďaka tomu aj možnosť lepšie rozložiť ťažisko automobilu. Z toho profitujú jazdné vlastnosti. Keď sa povie Subaru, každý hneď myslí na pohon 4x4. Áno, tento systém je v značke v silnej prevahe. A na rozdiel od niektorých konkurentov tu pracuje stále, symetricky rozdelený na nápravy v pomere 50:50. Takže horšie adhézne podmienky nie sú pre Outback neprekonateľnou prekážkou. Aj preto sa netreba báť výletu mimo asfaltku. A keď sa vyberiete na spevnené cesty, pozor na povolené rýchlostné limity. To všetko pri priemernej spotrebe okolo 6,5 litra.